Z amerického národného úradu pre letectvo a vesmír odchádza vyše 2000 vysoko postavených zamestnancov. Podľa servera Politico ide o súčasť úspor vo verejných výdavkoch. NASA tak príde o množstvo odborníkov a manažérov. Biely dom plánuje budúci rok zrušiť až 5000 miest. Agentúru dočasne povedie minister dopravy Sean Duffy. Elon Musk chcel na tento post presadiť svojho spojenca Jareda Isaacmana. Môže tento odchod odborníkov ohroziť kľúčové misie NASA? A je vôbec v súčasnej situácii realistické, aby Spojené štáty stihli poslať astronautov na mesiac do roku 2027, ako to plánuje Biely dom? To už sa budem pýtať Ondreja Farkaša zo Slovenskej organizácie pre vesmírne aktivity. Pekný podvečer. Pekný podvečer prajem. Tak ako je to v súčasnej dobe možné, že Spojené štáty vyšľú do roku 2027 svojich astronautov na mesiac? Treba povedať, že dovedná je týmto škrtom alebo týmto pokusom o škrt ohrozených viac ako 40 rôznych misií v celej NASA, pričom tento štart Artemisu je to samozrejme realistické, ale bude to naozaj závisieť od toho, ako budú tieto škrty ďalej pokračovať. Stále je potrebné povedať, že vlastne tento odchod týchto, je to už podľa dostupných informácií aktuálnych, odchod viac ako 2,5 tisíca pracovníkov z NASA, s ktorými sa teda dohodli na tom, že títo zamestnanci reálne odídu. Bude to naozaj závisieť od toho, že o akú skupinu pôjde, ale zatiaľ to nevyzerá veľmi pozitívne. Start Artemis 2, teda prvej misie, kde mali vlastne obletieť astronauti okolo mesiaca, by sa mal uskutočniť v budúcom roku v 2026 v apríli. Stále je tam však nejaký problém s tepelným krytom na lodi Orion, to znamená, že ani toto nie je úplne 100%, že v tom budúcom roku prebehne, ale dúfajme, že áno. A potom je samozrejme misia Artemis 3, ktorá má plánovaný štart na rok 2027, ale tam sú stále pomerne vážne technické problémy. Je treba ešte podotknúť, že vlastne v tom roku 2027, ak teda sa pristane na mesiaci, tak to bude vlastne od roku 1972 prvé pristátie ľudskej posádky na mesiaci. Takže toto naozaj je obrovská úloha. Je to viac ako 50 rokov. A ako môžu tieto škrty ovplyvniť celkovo medzinárodnú prestíž a vedúcu úlohu Spojených štátov vo vesmírnom výskume? Hrozí čínsky monopol vo vesmíre? Celkový budžet NASA bude okresaný približne o 25%, čo sa môže zdať, že nie je až tak veľa, ale je to naozaj obrovské číslo. Pričom vlastne vedecký budžet, to znamená, že to je ten, kde sa robí najväčšia veda a výskum, tak ten je okresaný takmer o polovicu zo 7,3 miliárd dolárov na 3,9 miliárd. Ak to teda kongres schváli túto vec, tak pôjde vlastne o najnižší budžet a teda aj najnižší počet zamestnancov v NASA od 60. rokov minulého storočia. To znamená, že ešte pred tou érou misií Apollo, to znamená, že to budú naozaj extrémne škrty. Čo sa týka tých zamestnancov, tak tam ešte treba povedať, že z Goddardovho centra, kde teda prebieha riadenie letovej prevádzky, odchádza okolo 600 ľudí. Z Johnsonovho vesmírneho strediska, kde teda školia astronautov, odchádza okolo 360 ľudí. Z Kennedyho vesmírneho centra, kde teda zabezpečujú štarty rakiet, odchádza okolo 300 ľudí. Dokonca z centrály NASA vo Washingtone tiež odchádza okolo 300 ľudí. A potom je tu jedna taká veľmi dôležitá vec, o ktorej sa až tak veľmi nehovorí. Vlastne právna kancelária, ktorá má na starosti vzťahy s kongresom a zabezpečuje teda koordináciu financovania všetkých projektov, tak z 35 členného tímu odchádza 5 ľudí. Toto je naozaj vec, ktorá môže spôsobiť to, že tie ďalšie misie nebudú až také úplne jednoducho koordinované. Spomenuli ste niekoľko odborníkov, niekoľko odborných pozícií. Existuje podľa vás scénar, že títo odídení odborníci prejdú k súkromným firmám, ako je napríklad SpaceX či Blue Origin? Prijali by ich? No,
Tu treba povedať, že vlastne z tých 2,5 tisíca pracovníkov, ktorí odchádzajú, tak je približne 1800 naozaj veľmi, veľmi skúsených seniorov a špecialistov, ktorí majú vlastne na starosti misie na Mesiac a Mars. To znamená, že nebavíme sa o bežných zamestnancoch, teda bavíme sa aj o nich, ale tých 1800 zamestnancov sú naozaj, že seniori, to znamená, že ľudia, ktorí sa, nemyslím teda vekom, ale ľudia, ktorí majú obrovské skúsenosti. Čo sa týka napríklad SpaceX a Blue Origin, tak tieto firmy rastú v priemere od 10 do 15% ročne, kým platy v NASA sa pohybujú niekde na úrovni $50,000, 50 až $70,000 za rok, tak SpaceX pri začínajúcich inžinieroch je to niekde okolo 95 až $100,000 za rok. A ešte je dôležité povedať, že SpaceX má aktuálne otvorených niekde okolo 1000 pozícií a Blue Origin podľa dostupných informácií niekde okolo 1500. To znamená, že áno, je naozaj veľká pravdepodobnosť, že títo seniori odídu do týchto súkromných spoločností a naozaj si neviem predstaviť, z akých dôvodov by sa potom vlastne vracali naspäť do NASA. Takže môže to byť naozaj veľmi veľký problém. Pán Farkáš, naozaj iba v krátkosti. Čo by podľa vás mala NASA, poprípade jej spojenci v kongrese, urobiť, aby minimalizovali tieto škody, čo vzniknú zrejme? Ja si myslím, že zabezpečiť to, aby naozaj takýto obrovský odliv nenastal. Mladí pracovníci potrebujú lídrov, tento v podstate ako keby leadership guide alebo vedenie líderské bude teda logicky absentovať. A potom jedna veľmi dôležitá vec, je na to taký odborný pojem, volá sa to, že inštitucionálna pamäť. To znamená, že to je tá najväčšia pamäť tej inštitúcie, ktorá je práve v týchto senioroch. Ak toto odíde, mladí nebudú úplne vedieť, čo majú robiť. Hovorí Ondrej Farkáš, odborník na vesmír. Ďakujeme za priblíženie aktuálneho diania okolo NASA. Dovidenia. Dovidenia, ďakujem pekne. A touto témou dnes skončíme. Ďakujeme za pozornosť a želáme pokojný záver dňa. Dovidenia.